Dobrý deň, Vosmáci. Volám sa Elena Omastová a prednášam zemepis na základnej škole v Kovačici. Naša dnešná téma bude geografia lokálneho prostredia. Najprv sa porozprávame o tom, čo je to lokálne prostredie. Lokálne prostredie je dedina alebo mesto, kde žijeme s najbližším okolím. Alebo územie mesta, obce, alebo obvodu. Teraz sa porozprávame o tom, čo je to vlastne obvod, čo je mesto a čo sú obce. Obvod je väčší územný celok s viacerými obcami vo svojom zložení. Na mape vidíme obvody Srbska. Územie Srbska je rozdelené na 29 obvodov, z čoho sa 7 nachádza vo Vojvodine, 17 v strednom Srbsku a 5 obvodov sa nachádza na Kosove. Obvody, ktoré sa nachádzajú vo Vojvodine, sú juhobanátsky, stredobanátsky, severobanátsky, severobáčsky, západobáčsky, juhobáčsky a sriemsky obvod. Čo je to obec? Obec je menšia územná jednotka ako obvod a vo svojom zložení môže mať jedno alebo na desiatky sídel. S tým, že jedno sídlo má funkciu obecného strediska. Na mape vidíme obvody Srbska, ktoré sú rozdelené na obce. Aby sme to lepšie zrozumeli, pripravila som vám tri mapy. Znamená, na tejto mape Srbska vidíme obvody Srbska. Príklad som dala obec Kovačicu. Znamená, obec Kovačica sa nachádza v juho-banátskom obvode a ten juho-banátsky obvod je zložený z viac obcí. Napríklad Alibunár, Plandište, Pančevo, Kovín, Kovačica. A potom sama obec Kovačica má viac sídel v svojom zložení a ako stredisko obce je sídlo Kovačica. Znamená obvody Srbska, ako príklad juhobanátsky, ktorý je zložený z viac obcí a obec, ktorá má v sebe, môže mať v sebe jedno sídlo alebo až na desiatky sídel. Čo je to mesto? Mesto je územná jednotka, ktorá je ekonomické, administratívne, geografické a kultúrne stredisko širšej oblasti. Väčšie mesta v Srbsku sú Bjelovarac, Pančevo, Smederevo, Subotica, Kraljevo, Priština, Zaječar a tak ďalej. Znamená, môžete si pozrieť na mape. V rámci obecných teritórií sa vyčleňujú aj menšie územné jednotky, ako sú miestne kancelárie, zahrňujú viac sídel, a miestne spoločenstva, ktoré môžu spájať viac sídel a môžu patriť iba jednému sídlu. Aj v iných štátoch existujú podobné územné celky. Aj v Chorvátsku sa také celky nazývajú župy, v Slovensku provincie, vo Federácii Bosne a Hercegoviny kantóny. Ako príklad som vám priložila mapu Bosny a Hercegoviny a kantóny. Zopakujeme si, čo sme sa naučili. Znamená, lokálne prostredie je dedina alebo mesto, kde žijeme s najbližším okolím. Obvod je väčší územný celok a v svojom zložení môže mať viac obcí. Obec vo svojom zložení môže mať jedno alebo na desiatky sídel. Mesto je územná jednotka, ktorá je ekonomické, administratívne, geografické a kultúrne stredisko širšej oblasti.
Vážení osmáci, keďže je toto posledná lekcia v 8. ročníku, dúfam, že ste zdolali látku, ktorú sme sa učili počas celého roka, a to sú prírodné a spoločenské vlastnosti Srbska. Teraz sme sa naučili o lokálnom prostredí a ja by som chcela, aby ste za koniec urobili takú projektovú prácu o svojom lokálnom prostredí. A teraz vám poviem, o čom sa robí. Oboznámte sa s geografickými charakteristikami kraja, v ktorom žijete. Aby ste splnili želaný cieľ, môžete použiť nasledovné otázky a úlohy. Poloha. V ktorej časti Srbska leží obvod? Ktoré obce patria do zloženia obvodu? Hranice. Určte smer rozprestierania severnej, východnej, južnej a západnej hranice obvodu. Čo vlastne toto znamená? Znamená, aby ste určili polohu vášho mesta, v zložení ktorej obce sa nachádza a v ktorom obvode. Nasledovné vlastnosti sú podnebie a vodstvo. Podnebie, aké podnebie je zastúpené v obvode a aké sú jeho vlastnosti. Či ovplyvňuje podnebie rozvoj poľnohospodárskej výroby. Čo sa týka vodstva, ak jestvujú jazera, opíšte jazera v obvode. Uveďte hlavnú rieku a jej väčšie prítoky. Môžete analyzovať znečistenie vod v obvode. Pôda. Odhadnite, či sa v obvode nachádza dostatočná rozloha kvalitnej pôdy na poľnohospodársku výrobu. Vymenujte poľnohospodárske kultúry, ktoré sú pestované na danej pôde. Rastlinstvo a živočíštvo. Analyzujte rozmiestnenie a význam lesov v obvode. Vymenujte vzácne a chránené rastlinné a živočíšne druhy, ak existujú. Obyvateľstvo. Rozsah nasťahovania a vysťahovania v novšom čase. Určte národnostné zloženie. O hospodárstve. Analyzujte dominantný hospodársky znak obvodu, či je vyspelý alebo nevyspelý. Poľnohospodársky, turistický, znamená, čím sa ľudia najviac tu zaoberajú. Vážení osmáci, dúfam, že zdoláte projektovú prácu a želám vám mnoho úspechu do budúcna. Na záver, keďže sme sa celý rok rozprávali o Srbsku, pozrieme si video. Ďakujem za pozornosť.